OK, takže čus, ja vás vítam u dnešného prvého videa z Brawl Stars a že chcete zistiť, že ako to dopadlo, tak to pozerajte do konca videa a možno sa na to Dobre, takže mali ste tu krátky strih, kde som ja zatiaľ urobil ten prvý tutoriál a ešte potom som dal jednu hru, takže sme ako vidíte na 14 trofejoch. Takže môžeme sa asi rovno vrhnúť do ďalšej hry. Poďme do solo a ideme na to. Tu máme prvá čestka hneď. OK, takže tu na strede sú dvaja, ja som ich troška vypol. Vím tam hore šelinu, tu na. A sme už len dvaja, ako vidíte, hore. A toto je Nita, ktorá je mŕtva. A dostali sme plus 10. Takže to je dosť dobré. Ešte dáme Legend ve hry, ktorých vám len ukážem nejaké najzaujímavejšie časti. Dobre, a tu napíname M-sku. A ako vidíte hore, tak sme už poslední dvaja, takže neviem, kde je ten posledný. A tu je Nita, dole. No poďme na to, bum, bum. Je to tam. Máme plus 10. Dostal som ďalších 10 trofí a ako vidíte, tak mám win streak 2. Takže to je mega dobré. Opäť som ďalšie hry vyhral a už aj questíky tu na dole robíme. Na rohu. A tak ja vám asi sa vám ozvem, keď budem tak na 100 trofí. Možno ešte z nejakej hry, ale uvidíme. Blízko k 100 trofí, len mi chýba, ako vidíte, jedna trofej. Bohužiaľ. Takže ešte budeme musieť dať jednu hru. A win streak mám už 6 a plus 5 trofí, takže mám 15, takže je to úplne bomba. Už sú to aj troška takí hráči, že vedia aspoň sa hýbať, takže už je to troška ťažšie, no uvidíte túto hru. No nie že ťažšie, ale dá sa to ešte zvládnuť. Ale je to stále zatiaľ celkom ľahké na zvládnutie. Rovno Jackina zabila M-sku, takže ja zabijem Jackinu, bolo ťažké moc. Zoberiem si tieto dve bedničky, aby som mal 5 power cubov. Zatiaľ sa tu niekde zabíjajú a vôbec netuším kde. Chcieť ďalšie video z pushu, kde by som skúsil šelinu pushnúť ešte vyššie než na 500 trofí, tak tu dajte. Zatiaľ tu nám má Dynamite trápi celkom. Ty kokos, ale dobrý, tento je dobrý celkom. Mám dosť zlé. A sme už top 3 a Edgar je tu hore. To je dosť ťažké. Asi skočí podľa mňa po Dynamiteovi. A splnil som nejaký quest. Nice. Sme na 174 trofejach zatiaľ. Toto je neviem čo je furt. Toto je nejaký... toho môžeme aj na ďalšom videu pušnúť, takže ak chcete... Takže mi napíšte do komentára, koho chcete, aby som pušnul. Zatiaľ to nemám moc brawlerov z týchto dvoch. Barleyho a Nitu. Uvidíme. A idem si ešte vyzvihnúť trofírov, samozrejme. Tí dvaja je tu Nani. Ty kokos. Tak ten má asi ale dá. To nemám moc z týchto brawlerov zobrať. Týchto. Nechám to na vás proste rozhodnúť. A ja si idem skúsiť ešte vylepšiť šeli, tak si ho nevylepším, no čo. Ani tu na ešte niečo. Wow, dobre. Mega... Aha. Box. Odkedy sú tu mega boxy? 9. Aha. Aké to je push, ale... Aha, to ešte vylepšiť šelinu, lebo... Gears, OK. Dobre, takže už sme v polovici našej cesty, máme 255 trofejí. A viete čo? Rozhodol som sa, že poďme to skúsiť do Brawl Ballov. Poďme skúsiť napríklad pár hier aj v Brawl Balle, aby sme to nerobili v kúse len v tom istom móde. Už točím celkom dosť dlho, takže by som to ocenil, keby ste dali odber, like alebo zvonček. A teammate by mi aj mohli kurník hrať, lebo toto sám nedám. Dobre.
A náš hráč ide do predu sám. No poď. Pekne, je tam 1-0. Tak títo sú úplne mimo, úplne. Akože. A dávam gól na 2-0, nice. Takže asi ideme skúsiť chvíľku pušnúť tu na boloch, lebo to celkom ide. Akože. Je to celkom dosť ťažké, už aj dlho hrám celkom. Akože furt som na tak 340 trofí zatiaľ. Takže som sa akože neposunul moc, lebo proste teammatey robia blbosti. Vidíte? Proste. Takže v tejto hre sa akože brawlboli nie sú moc lepšie na pušovanie, som zistil. A tak. Som si myslel, že to bude, viete, ľahšie a tak. A tu na je, kamu, ja ich proste vypínam, ale ja neviem proste, čo robia títo, no. To je extrém.
Dobre. A vidíte 491, takže posledný win. Že ja si budem musieť meniť pozíciu. Ideme preč. Ale on ma nechá na pokoji. Bez prečo. To nabitú ultinu. Bro, vôbec netuším. OK, tu vidím, že sa zabíja. A tu je Leon, OK. S 3 powerami. Yes, je to tam. Komentára, koho si mám zobrať, rezervať. Áno, je to tam. Je tam. Prvé miesto na 1000 trofí. To bude tiež ťažké. Lebo to budeme robiť takisto ako teraz. Takže akože budem sa